Ja som slušne vychovaná a ja mám rád, ako stále hovorím, slušnosť a všetko. Ale už treba pomenovať veci správnym menom. To je katastrofa. Táto osoba nekompetentná netuší, čo by tam mala robiť. V živote to nerobila, ani v kultúre nebola, akorát hlásila správy. To je celne, neviem, či to patrí pod kultúru. A to, čo robí teraz, tie odvolávania, akým právom tento niktoš a nedávam si servitku pred ústa. Tak akým právom ona takto jedna, jedno odvolá, dá preč toho a nahradí, nahradí teraz konkrétne v Bibii, a nie je ten problém, nahradí nejakou kamarátkou z Kice, tieto vlastenci, oni nežijú na Slovensku, v Rakúsku.